Chyba, ktorú robí každý. Plytvanie časom, ktorý nám bol daný. Veľa ľudí sa nám vylieva v komentároch, ako majú vysokú hypotéku, ako si nevedia odložiť, ako majú vysoké výdavky a blá blá blá. Už sme o tom točili video, ale riešenie je viaczdrojový príjem. A už to začína. Ale ja nemám čas, ja mám rodinu, ja pracujem, ja mám školu, ja mám detka, babku, blá blá blá. Týždeň má 168 hodín. Ak spíš 8 hodín denne, tak prespíš 56 hodín týždenne. Ak pracuješ 5 dní v týždni po 8 hodín, tak odpracuješ za ten týždeň 40 hodín. Ak ku každému dňu prirátame ešte 5 hodín voľného času, ktorý môžeš využiť na rodinu, kamarátov alebo na hobby, tak ti to ukrojí z týždňa ďalších 35 hodín. No ale čo s tým zvyšným časom? Ak venuješ 2 hodiny aktivite, ktorá ti pomôže zvýšiť príjem a tak si zabezpečiť lepší životný štandard, tak ti to zaberie do týždňa len 14 hodín. No ale stále ti ostáva 23 hodín, ktoré môžeš využiť na čo len chceš. Tak čo, máš výhovorky alebo si ochotný zamakať na svojom vedľajšom príjme a tak si zlepšiť svoju životnú úroveň? Ak áno, tak napíš do komentára akcia.